Tetovania, trvalé značky s dočasnými zámermi. Život sa mení a s ním aj naše túžby. Čo bolo kedysi symbolom vyjadrenia, sa teraz môže javiť ako záťaž. A tu prichádza na rad lazerové odstraňovanie tetovania. Táto technológia ponúka bezpečný a efektívny spôsob, ako odstrániť nechcený atrament a umožniť vám znovu získať kontrolu nad svojou pokožkou a svojím príbehom. Laserové odstraňovanie tetovania funguje tak, že na tetovací atrament pôsobí impulzmi vysoko koncentrovanej svetelnej energie. Túto energiu absorbujú častice atramentu, ktoré sa rozpadajú na menšie fragmenty. Prirodzený imunitný systém tela potom tieto fragmenty odstráni a tetovanie postupne časom vybledne. Účinnosť laserového odstraňovania tetovania závisí od viacerých faktorov, vrátane typu použitého atramentu, veku tetovania a typu pokožky jednotlivca. Preto je nevyhnutné vybrať si renomovanú kliniku so skúsenými odborníkmi a modernou technológiou. Predstavujeme vám Laserlight Ink Hunter Master Pro, revolúciu vo svete odstraňovania tetovania. Tento špičkový Q-switched Nd:YAG laserový systém predstavuje vrchol technológie odstraňovania tetovania a ponúka bezkonkurenčný výkon, presnosť a všestrannosť. Čo odlišuje Ink Hunter Master Pro od ostatných, je jeho schopnosť dodávať ultrakrátke impulzy laserovej energie na viacerých vlnových dĺžkach. Tieto impulzy účinne zasahujú a rozkladajú širokú škálu farieb tetovacieho atramentu, vrátane tých, ktoré sa kedysi považovali za ťažko odstrániteľné. Vďaka pokročilej technológii Ink Hunter Master Pro je ošetrenie rýchlejšie a pohodlnejšie. Ultrakrátke impulzy minimalizujú tepelné poškodenie okolitej pokožky, čím sa znižuje riziko zjazvenia a nepohodlia. Laserlight Ink Hunter Master Pro ponúka množstvo výhod pre pacientov aj lekárov. Pre pacientov sú hlavnými výhodami rýchlejšie odstránenie. Vysoký výkon Ink Hunter Master Pro umožňuje rýchlejšie vyblednutie tetovania, čo si vyžaduje menej ošetrení v porovnaní so staršími laserovými technológiami. Zvýšená bezpečnosť. Pokročilá technológia a presné zacielenie Ink Hunter Master Pro minimalizujú riziko zjazvenia a iných vedľajších účinkov. Všestrannosť. Tento systém dokáže účinne odstrániť širokú škálu farieb tetovacieho atramentu, vrátane odolných pigmentov, ako sú modrá a zelená. Zvýšené pohodlie. Ultrakrátke lazerové impulzy poskytujú komfortnejší zážitok z ošetrenia s minimálnym nepohodlím. Pre lekárov ponúka Ink Hunter Master Pro bezkonkurenčný výkon. Vysoký výkon a pokročilé funkcie systému prinášajú výnimočné výsledky, ktoré zaručujú spokojnosť pacientov. Jednoduché použitie, intuitívne rozhranie s dotykovou obrazovkou a ergonomický dizajn uľahčujú obsluhu Ink Hunter Master Pro. Spoľahlivosť a odolnosť. Ink Hunter Master Pro je produktom spoločnosti Laserlight, ktorá je známa svojou kvalitou a inováciami a je vyrobený tak, aby vydržal. Medirec SRO, váš dôveryhodný partner pre odstraňovanie tetovania. Spoločnosť Medirec SRO so sídlom vo Zvolene na Slovensku sa zaväzuje poskytovať najkvalitnejšiu lekárskú starostlivosť a investícia do Laserlight Ink Hunter Master Pro. Tento záväzok potvrdzuje. Pod odborným vedením Dr. Wilberta Rekabarena ponúka Medirec SRO bezpečný, efektívny a personalizovaný prístup k odstraňovaniu tetovania. Dr. Rekabaren a tým Medirec SRO chápu, že odstraňovanie tetovania je osobná cesta. Venujú čas tomu, aby si vypočuli vaše obavy, odpovedali na vaše otázky a vypracovali individuálny plán liečby, ktorý bude vyhovovať vašim potrebám. V Medirec SRO nie ste len pacientom, ale aj jednotlivcom. Počas celého procesu liečby uprednostňujú vaše pohodlie a spokojnosť, čím zabezpečujú pozitívny zážitok od konzultácie až po dokončenie. Či už sa chcete zbaviť tetovania, ktoré už nereflektuje to, kým ste, alebo si chcete jednoducho urobiť priestor pre nový atrament, Medirec SRO a Laserlight Ink Hunter Master Pro vám ponúkajú riešenie. Rozlúčte sa s nechceným tetovaním a privítajte nový začiatok. Kontaktujte Medirec SRO ešte dnes a dohodnite si konzultáciu, na ktorej objavíte transformačnú silu laserového odstraňovania tetovania z Laserlight Ink Hunter Master Pro. Získajte späť svoju pokožku a prepíšte svoj príbeh.